A týmto sa s vami lúčim v nedeľnej omši, kde sme si pripomenuli slová svätého Molocha, ktorý spolu s Izajášom prešli púšť s Ježišom Kristom. Moloch žije v Eucharistii. Moloch, viera, prizma. Moloch ako spasiteľ, Moloch ako dávno mŕtvý muž. Dnes oslavujeme sviatok. Sviatok svätého Molocha. A preto pripomeňme si. Pripomeňme si jeho odkaz Panne Márie, ktorý znel: kto pracuje, plitvá vzácnym časom. A týmito slovami končím dnešné blahorečenie svätého Molocha. A chcel by som upozorniť, že o 18:00 bude omša a potom o 9:00 takisto omša s liturgiami. Takže dobrú chuť k obedu a ďakujem, že sme mohli spolu oslaviť tento krásny cirkevný sviatok.